Sì, signoria. Sto ridero. Ho sentito te. Sotto le prepacce. No, vinky. Čo? A to kde si majú lekári hľadať partnerov, ak nie v nemocnici? Veď my nemáme čas nikde inde si hľadať spriaznené duše. No čo, tak budeme bez partnerovi už navždy. A vieš čo, so vzťahmi sú aj tak vždy iba problémy. Hovorí stará hornutá panna. Dobre, ty už máš dieťa, ty už nie si panna. Oh, Dobrý deň, za pani riaditeľkou máme dohodnutý meeting. Aha, nech sa páči, tadyko. Mám o neho strach. Beriem ho ako otcovský vzor a mám pocit... Otvoríme a uvidíme. Dobre. Áno? Hello. Zdravím vás. Hello. Christian Svák, teší ma. Filip Balok, teší ma. A Zuzka nepríde? Nie. Ona vám nevolala? Ona mi skoro nikdy nevolá, prečo? Zuzka nám tu pred chvíľou tak tresla dverami. A prečo? No, zjavne sa jej nepáčia metódy a postupy, ktoré postupne zavádzam do praxe, ale ja vôbec nechápem, že prečo. No a samozrejme, váš prínos pre túto nemocnicu bude rovnako podnetný ako bez jej prítomnosti. Vy žartujete. Prečo? Veď tu predsa nejde o Zuzanu, nie? Ale ide o nemocnicu. A nie je to nič osobné, či? Vy si myslíte, že budeme prinášať know-how, ktoré sme počas všetkých tých rokov krvopotne nadobúdali? Know-how, ktoré vám má priniesť peniaze a sponzorov? Ale to predsa vôbec nejde o mňa. Tu ide o pacientov. O pacientov, ktorých naďalej nebude liečiť moja žena kvôli vašim novým pravidlám. Takto sme sa nedohodli. Ale... Prepačte, musím zavolať manželke, či je v poriadku a či niečo nepotrebuje. Pán Svák. Dovidenia. Ale... Dovidenia. Inak neviem prečo, ale tušil som, že niečo také povie. Teraz neviem, mám tu ostať, alebo mám ísť operovať, či? Choďte!